Karcinom pľúc je hlavnou príčinou úmrtnosti pacientov na nádorové ochorenia nielen v Európe, ale aj na Slovensku. A Slovensko v rámci Eurostatu má incidenciu alebo vlastne úmrtnosť až 42% na karcinom pľúc. Slovensko patrí medzi krajiny, ktoré majú vysokú incidenciu karcinómu pľúc a na Slovensku sme sa rozhodli, že vstupujeme do projektu, ktorý je podporovaný Európskou komisiou, tzv. Screening karcinómu pľúc, ktorého cieľom je včasne zachytiť karcinóm pľúc, nakoľko pacienti momentálne chodia v neskorých štádiách, často diseminované štádia s nízkym percentom vyliečenia na karcinóm pľúc. Pre všeobecných praktických lekárov je zaujímavá preto, lebo budeme úzko spolupracovať a historicky prvýkrát budú všeobecní lekári indikovať CT na CT hrudníka, ktoré je nízkodávkové, čiže pacient dostane len malú dávku oproti klasickému diagnostickému CT, kde budeme ako radiológovia zhodnotíme pľucné noduly alebo riziko niektorých nodulov alebo nálezov, ktoré by mohli do budúcna spôsobovať rakovinu pľúc. Čiže vlastne toto je taká výzva, historicky prvýkrát budú indikovať CT.